Psychologické tajomstvá o ľuďoch. Ak človek príliš veľa spí, je nešťastný. Ak sa človek veľa smeje, aj na hlúpostiach, cíti sa vo vnútri osamelý. Ak sa človek vždy snaží pomáhať a podporovať iných, je pravdepodobné, že si nikto ani nevie predstaviť, ako často on sám túto podporu potrebuje. Ale takíto ľudia nie sú zvyknutí zdieľať svoje problémy s inými. Ak človek často klame, môže byť neistý. Ak sa človek neustále snaží vyniknúť, je pravdepodobné, že v minulosti nebol dostatočne milovaný alebo mu nebola venovaná dostatočná pozornosť. Ak človek plače kvôli maličkostiam, je čistý a láskavý. Ak je človek často agresívny, znamená to, že má silnú vnútornú bolesť, ktorú v sebe skrýva. Ak človek málo rozpráva, keď je vo veľkej skupine ľudí, je pravdepodobne mentálne silný. Je známe, že múdri ľudia viac počúvajú a menej hovoria, pretože si vážia svoje slová.